Svet digitálnych technológií priťahuje pozornosť čoraz väčšieho počtu ľudí. Zakladatelia družstva EcoNature sa ich rozhodli začleniť do tokenizovaného projektu Arbol, za ktorým stoja reálne aktíva. Spoločnosti stojace za týmto projektom sa svojou činnosťou podieľajú na výsadbe eukalyptových stromov v juhoamerickom štáte Paraguaj. Asi polovicu paraguajského územia pôvodne tvorili vzácne lesy. Dnes je v nich kvôli bezohľadnej ťažbe vyrúbaných 9 z 10 stromov. Súčasťou našej iniciatívy je pomôcť prispieť k zastaveniu tohto trendu. Napriek obrovskej snahe po vytvorení technológií efektívnych spôsobov ukladania solárnej energie sú stromy využívajúce proces fotosyntézy stále najefektívnejšou a najekologickejšou batériou na svete. Vďaka technológii blockchain a tokenizácii sa do projektu môžu ľahko zapojiť ľudia zo všetkých kútov sveta a spolupodieľať sa tak na jeho realizácii. Financovanie prostredníctvom tokenizovaných družstevných podielov umožní pripraviť pôdu a vysadiť stromy. Kým dosiahnu plnú zrelosť, vytvoria tisícky tón kyslíka a následne bude ich drevo a listy čo najlepšie využité, čím sa prispeje k zníženiu potreby ťažby pôvodných lesov. Vytvorený zisk sa rozdelí medzi členov družstva, ktorí sú vlastníkmi NFT. Ochrana prírody tak kráča ruka v ruke so zhodnotením aktív družstva. Arbol v španielčine znamená strom. Tento názov sme vybrali preto, že know-how, ktoré máme, je výsledkom 10 rokov skúseností s pestovaním eukalyptových stromov. V priebehu týchto rokov sme ich v rôznych projektoch na ploche presahujúcej 10 miliónov metrov štvorcových, čo predstavuje ekvivalent 926 štandardných futbalových ihrísk, vysadili viac ako 1,5 milióna. Boli to roky optimalizácie technologických procesov, testovania, skúšania a hľadania správnych riešení. Dnes na základe týchto skúseností vieme odhadnúť pravdepodobné hospodárske výsledky v budúcnosti. Tokenizácia projektov formou NFT tokenov, za ktorými sú reálne aktíva, predstavuje moderný spôsob realizácie komerčných projektov. V našom prípade aktíva predstavuje komodita vo forme cenného eukalyptového dreva a už spomínaného know-how, ktoré v spojení s prírodnými podmienkami umožňujú dosiahnuť nadpriemerné prírastky biomasy. Emitované NFT tokeny predstavujú podiely v družstve EcoNature, ktoré bude realizovať celý projekt prostredníctvom spoločnosti Arbol SE. Majiteľ NFT sa ako člen družstva v budúcnosti môže stať podielníkom aj v tejto spoločnosti. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, koľko kyslíka spotrebuje jeden človek počas 80 rokov svojho života? Alebo ste si niekedy skúsili prepočítať, koľko kyslíka minie auto so spotrebou 6 litrov na 100 km, ak najazdí 100 000 km? Priemerný dospelý človek dýchaním spotrebuje skoro 1 kg čistého kyslíka denne, čo je 3650 kg za 10 rokov. Jedno NFT umožní vysadiť na 1000 m2 125 eukalyptových stromov, ktoré v našich podmienkach za 10 rokov vyprodukujú okolo 57 tón čistého kyslíka, čo pokrie dýchanie pre dvoch dospelých ľudí na 80 rokov. My všetci sme spolu prepojení. Žijeme na tejto zemi spoločne, pijeme tú istú vodu a dýchame ten istý vzduch. A preto čokoľvek, čo dennodenne robí každý jeden z nás, chtiac nechtiac ovplyvňuje všetkých ostatných. Ako na Zemi rastie počet jej obyvateľov, získava toto uvedomenie stále väčší význam. Na jednej strane, každý z nás potrebuje zdroje pre svoj život, no na strane druhej sme presvedčení, že spoločne dokážeme urobiť pre našu Zem oveľa viac. Na realizáciu prvej 50-hektárovej etapy sme sa rozhodli vydať 500 kusov Terra NFT v hodnote 1700 až 1800 eur. Pre menších investorov máme tiež pripravené zlomkové NFT Aqua, Vento a Ignis. Tieto NFT je možné zbierať, kým budú dostupné a následne ich zameniť za Terra NFT. Majiteľ Terra NFT môže po rozhodnutí družstva o rozdelení zisku požiadať o zámenu svojho podielu za akcie Arbol SE. Majiteľ NFT Aqua, Vento a Ignis túto možnosť získa, ak sa mu podarí zameniť čiastkové tokeny za základné Terra NFT. Každý člen družstva má nárok podľa množstva zakúpených tokenov na pomernú časť zo zisku projektu. Toto platí aj pre majiteľov zlomkových tokenov Aqua, Vento aj Ignis. Veľkou výhodou NFT tokenov je možnosť ich flexibilného obchodovania. Môžete sa rozhodnúť kedykoľvek ich predať na trhovisku aj pred uplynutím 10-ročného cyklu. V
prípade nadobudnutia akcií spoločnosti Arbol SE dôjde k zániku členstva v družstve a následne sa váš NFT token spáli. Vyplatené NFT sa takto stane spomienkovým tokenom. Aký je odhad nárastu hodnoty podielu v družstve ekvivalentný Terra NFT? Pozrime sa na odhad zhodnotenia v prípade členského podielu vo výške zodpovedajúcej 10 NFT Terra v priebehu 10 rokov. Tento podiel predstavuje na 1 hektári 1250 stromov, ktorých priemerný prírastok v 10-ročnom cykle sa blíži 80 metrom kubických ročne. Za 10 rokov tak získame okolo 800 metrov kubických, ktoré pri aktuálnych priemerných cenách 100 eur za meter kubický majú hodnotu vo výške 80 000 eur. Odhadujeme, že zhodnotenie pred zdanením tak v 10-ročnom časovom horizonte môže dosiahnuť 450% a priemerné ročné zhodnotenie 16%. Tieto odhady sú založené na súčasných cenách eukalyptového dreva. Očakávame však, že v budúcnosti sa trhové ceny tejto komodity môžu ešte zvýšiť. Pridajte sa aj vy do inovatívneho ekoprojektu Arbol, poháňaného technológiou blockchain. Získaním ľubovoľného množstva NFT tokenov sa môžete stať už dnes súčasťou zmysluplného projektu so zaujímavým zhodnotením, za ktorým stoja reálne aktíva a zároveň prispieť k zlepšeniu životného prostredia.